Aha, on t'a parlé pas ce moment. Bon, on va Policajti už upravají. Policia nás bude strážit po cestě. Zabíjať bezmi ľudí. Končí. Čo by ste vám platia? A keď sa už tam obtazíš, potom bude neskoro. Poraz vám, keď sa platia za slovo. Niečo, od sa dosaštíš, potom ujdiš. Až keď im to zoberiem, si budú musieť vyť na tú stranu, da sa straší na zrátku. Poďte s nami! Poďte s nami! Poďte s nami! Vy tu miari! Zabudte sa vyke! Thank you.
Thank you.
polícia, aby každý vedel, aké zločiny za to pátajú. Čo robí vláda násilia? Kto tu vládne a kto je vlastníkom moci? Chceme oznámiť ultimátum, ktoré dneska vypršalo. A Gašparko to nerešpektuje. Nerešpektuje vlastníkom moci. Chceme svoje vlastnícke právo. Jeho tržbu do vlastníkom. Ktorý utíká pred národom. My nepotrebujeme vládu, ktorú nemáme.
chceme konečným spôsobom vyriešiť neľudskosť, diktatúru kapitálu, vlády násilia. Preto sme tu. Chceme, aby naše deti mali budúcnosť. My všetci chceme budúcnosť. Poslal som informáciu, že VVV, Slobodný občan SK, 900 ľudí už to pozerá, tak pošlite to priateľom, nech si to pozrú všetci, čo tu nie sú. Konečne! Keď už naše médiá to nedávajú, tak aspoň nech si to niekde môžu pozrieť. V praxi vidíte hodnotu vlastnického práva občanov. Vidíte, akú úctu k nám majú, aký rešpekt. Verejnoprávne médiá. Markíza. Židovská súkromná markíza. Áno. Hovorím vlastníkov, vlastnícke práva, vlastní židovské osoby. A vidíte, o čom je tá demokracia. Demokracia sa stala značnou silou záujmových skupín, mocenských skupín, ekonomických skupín. A my sme len postrojení roboti. A to chceme zmeniť. Takže dúfam, že tu vydržíte, ináč to nemá cenu. A znova sa pýtam a vyzývam. Kde je Genty, Jojka, Markíza, RTVS? Žiadam generálneho riaditeľa Slovenskej verejnoprávnej televízy, aby sa prestúpil pred svojich vlastníkov moci. My sme vlastníci moci. RTVS to je naša budova, to je naše vlastníctvo. Žiadame ich, oznamujeme, aby sa prišli. Chceme oznámiť verejnosti to, čo sa tu deje. Právne skutočnosti a právne udalosti. Možno príde aj Markíza, príde niekto, takže nestrácať spíš.
užívajme si, radujme sa, všetko je v pohode. Nastúpili sme aktívny odpor, takže nič, všetko je v pohode, tešíme sa. Nie, tam ďalšieho kľudne si prídete povedať príbehy, kto za koľko robí, čo je tu. Ľudia, pozerajte, hore, dobre vám je. Doma plakať treba, nič nerobiť. Nie, to to spraví za vás. Smejte sa. Otvorte si oči, začnite rozmýšľať, čo vás čaká, aké sociálky, aké dôchodky. K zubárom, kedy chodíte, keď vás zuby bolia, trhadidle. Doma plačkať, plačkajte, my to vybavíme. Zbaviť sa strachu, budú slúžiť starým pičovi
chodia ľudia, to postavili mafiáni. Priateľačka, nikto. A tam si sedia hore a teraz na nás cívejú, jak debili. Toto postavili mafiáni. Žiadna oné upratovačka, nikto. Lebo toto by si nemohol žiadny Slovak postaviť. Takže, aby sme si tu spravili program, aby sme nejako vydržali, navrhujem, môže prísť, kto chce a nech si povie, čo chce nie, veci, za týmto účelom. Musíme udržať energiu. Ak už stratíme, vrátime sa naspäť do svojich otrockých postrojov. Teraz máme možnosť. Aspoň uvidíte, ako máme moc, ako si nás cenia naši zamestnanci. Kto chce, môže vyjadriť svoje srdiečko. Takže sme tu mene slobody. A nemáme sa čoho báť, lebo znova vám opakujem, že presadzujeme zmluvné práva. Máme na to legálne právo, aby sme takto konali. Právo na odpor, odstúpenie od zmluvy je demokratickým štátom legalizovaná možnosť občianskej spoločnosti zobrať spravodlivosť do vlastných rúk a chrániť si svoje práva. Nehrozí žiadna sankcia. Je to právne dovolené konanie. Presadzujeme verejné záujmy, dohodu a právo. Ústavu, aby ste vedeli. To je naša spoločenská zmluva, alebo základná zmluva. Preto vidíte, že policajti nezasiahli, lebo majú strach. Vláda má strach. Oni sa boja. Je sila! Keď to nedokážeme my dneska, tak no, pôjdu po nás, ďalší nasledovníci. A tento neludský režim musí padnúť. Občania, vstúpla nám sledovanosť, už 1000 ľudí to sleduje. Španielská, Taliánska, Portugalská a tak ďalej. Za chvíľku to príde aj na...
skúmajú ložiska uránu na východe a tak ďalej. Pretože si pripravujú pôvodní investori, pretože vedia, že to dostanú. Dostanú to, vy sa nepostavíte na nohy. A to hovorí. Ote s nami! Ote s nami! Ote s nami!
poslanci. Slovensko na nohy! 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 Pome hore. Au. Či tam budeme stáť, bo tu je lepšie. Čerstvejší vzduch, na svetle si. Občania. Áno, tu sa hože rozťahnuté. Tu budeme rokovať, na Krížová. Pekne, rozťahneme.
Bude lepší už. No, áno, tam chcem sa tlačiť na kopu, tu má plno priestoru. Vytlačíme priestoru. Kedy sa už pridáte, kedy pochopíte, že nič z toho nebude, že toto raz skončiť musí. Požiadali políciu, aby nám umožnila vykonať nutený výkon uloženej povinnosti. Jej povinnosťou by bolo otvoriť prezidentský palác a sprístupniť do vlastníkov moci. Policajného zboru, aby sa dostavil pred svojich zamestnávateľov. Te hlavy sú viac Petre, nemáme veľa možností. To znamená, oni nás nutia k tomu poslednému inštitútu. Ty čo vieme, nie sme kolezi. Znova vám opakujem, že vykonávame zmluvné právo. Legálne sa presadzujeme. Nepotrebujeme legitimitu 100 000 ľudí. Stačí nás toľko, koľko nás je, lebo máme právne skutočnosti. Takže nič nám neostáva len čakať. Zatiaľ. Rozmýšľajte, ako chcete presadiť svoju vôľu. Možne. Očakávam od vás zákonodárnu iniciatívu. Predkladajte návrhy zákonov. To znamená, čo navrhujete. Rozmýšľajte nad tými návrhami. Po televízie, nech nás ľudia vidia aj počujú. Pane, na celom Slovensku. Tak dojde Kaliňák povedať týmto ľuďom, že sú tu extrémisti. Ja tu ani jedného nevidím. Kde sú extrémisti? Prihlášte sa. Extrémisti sedia v parlamente. Tak si to vychutnajte, lebo každý deň na križovatke nestojíte. Je som tu.